Po maďarsky Big Mac, Nagy Mac, ne? One Nagy, lebo veľký je Nagy, ne? A to Peter Nagy, to je... On veľký. To je jeho hamburger. Však nevieš, aký je veľký? Všetci sa už tešíme. Ježiška. Na Ježiška. Na Ježiška. Tak vám poviem uprímne, milí chlapci, pred týždňom som si spieval jednu nenormálnu pesničku, ktorá non-stop ide na jemných melódiách a pesnička sa volá, že nech už nasneží, láska, nech už nasneží, že by Maria skarala, že ja toto spieval. Takže, dámy a páni, sme tu zasa znova. Vítam môjho bratranca Dominika. Máme tu dneska aj nenormálneho hostia, ktorého som zbalakal z Maďarska, normálne z Tishaj Varošin, teda už tá kuťo si predstavte, že Filip je, no, môj kamarát na internete a dneska mi len posielal, že aha, Džuki, jak ja som dopadol a držal v ruke remeň do piči z auta. Čo sa to stalo, Mojko? A vieš čo, tak... Prišla taká tma, zrazu bum, čakarárka bum a zrazu... To bol taký výbuch, vírus. Tak, ne? presne, more koma. A tu zrazu odídeš od zákazníka a zrazu... Ne, ale počkaj, čo sa stalo vlastne? Si išiel a z ničoho nič prišlo? Áno, zrazu prišla koma. Povedala dodávka, nie. Ja mám záruku, že milión kilometrov. Že milión kilometrov, neviem koľko rokov tam je. Koľko táto, čo to je za poistka toto? Čo to je za dodávka? Toyota. Á, Toyota by mala byť. Today, tomorrow, Toyota. Toyota, hej. Najlepšie, že všetci majú nejaký ten slogan tej automobilky. Mm-hmm. Napríklad Today, Tomorrow, Toyota, alebo Škoda, Simply Clever. A Volkswagen má Das Auto. Už to zrušili. To je, keby... Ja keby na mňa povedal, a kokot. Ty veľmi dobre vieš, aj si mi rozprával o storkách po maďarsky, tak jak si to vykomunikoval? Neskutočne, som prišiel ku Maďarov, ja hovorím, mega šage dre, a on na mňa, že čo? A on, že čo ťa dre? To je jediné, čo viem po maďarsky, no že ege šegedre, vieš. A on ako hneď vedel, že, ako, že ti má pomôcť autom, hej? Čo bolo? Ty na zdravie, on že pomôcť. Koľkokrát si bol v Maďarsku? 16 krát asi. No to číslo už poznáš, ne? Pretože to bude 16 do piči. No ale, tak sa... Čo si takéto najlepšie jedlo tam pamätáš z toho? Všade len halasle boli. Halasle, ale a to... A z čoho robia oni to, tie halasle? Z kapra. Jaké je národné jedlo Maďarska? Ja nič neznám. To je prvé, čo si dáš, hej? Tak, to je prvé, čo ti treba v Maďarsku. Potom môžeš si dať, čo ješ. Toto a ešte potom vymeniť pred hranicami značku. Slovensku na Maďarsku, že môžeš natakovať za 1,20. Ale Flášik je krstné meno? Kedy ma menili Flášik? Flášik? Tá 47. maja na svatého Dandy. Ten majú traja meniny, nie? Vtedy majú traja. Fláša, Flášik a Fláštička. Hej! Po maďarsky Big Mac, Nagy Mac. One Nagy. Veľký je Nagy, nie? A to Peter Nagy, to je... On veľký. To je jeho hamburger. Však nevieš, aký je veľký? Peťo. No ale on má také vlasy, nie? Jak Leon, ty kokos. A to jak sa volá ten hamburger jeho? Deti. To je toto? Peter, Nagy. A on tam dáva aj slaninu? Nagy Mac a deti. Takže to toto je. Mám jednu takú krásnu storku, ktorá sa mi stala minulého týždňa. Volám pani, ne, že dobrý deň, mám pre vás balíček, a keď ti prídete? A rozprávam, že to tak, za 5 minútky som pri vás. Dobrý, idem dolu, a keď uplacím? A ja rozprávam, že 35. Dobrý, idem dolu. Počúvaj, prišiel som pred dom, nič, ne, zatrubil som dvakrát, kúkam už obúva, ne, staršia pani, ne. Otvorila dvere, prišla ku mne a sa mnou zdravím a ona, no čau, jak sa máš? A poznám ju, nie? Tak a ja, dobre, no pani, ponáhľam sa, tak 35 a ona 2 peťky mi dáva cez okno, nie?
Počúvaj, a ja rečujem, že teta, 35, 35, keľo? A to som 35 eur, 35 centy. Toto ja musím z kartu. A ja som, no však kľudne môžete z kartu, čo pre mňa lepšie. A ona, že, no ale musím vybehnúť hore. Teraz počúvaj, a vás tu rozjebe. Zobrala sa, išla hore, 5 minútky znáš, dokým vyšla, zobrala kartu, prišla dole, no a teraz terminálik, naťukal som, ne, dal som jej priložiť a tak je, že do 50 je bezkontaktne, hej, že ti priloží a ide. Ale terminál si takedy pýta overenie, takže keď ti veľa zákazníci prikladajú, a veľa zákazníkov sa čuduje, že však iba 21 platím a musím dávať PIN kód. Myslíš, že to je tým, že terminál? Áno, to je overenie, však normálne, ak aj platíš napríklad v obchode. A ja, že prečo to tak kurva je? Nie, že nekedy... to je overenie systému, hej, že napríklad nemôže ti takto furt prikladať 20 krát a furt ti zobere, hej, dajme tomu do tých do 50, hej. Takže terminál chce overenie, no tak a rozprávam, že veľakrát zákazníkovi, no tam prepáčte, tá na vás vyšlo, že musíte PIN kód, hej. Jo, táto nie je dobré, no ale teraz počúvajte, čo sa stalo. Prišla pani, 35, 35 priložila, dal som jej ono, rozprávam, že pani, PIN kód, a ona. PIN kód? A ja, hej, PIN kód, a ona. Hore v peňaženke mám. Aj hore v peňaženke mám, hej. Tá ice hore do peňaženky, rečujem, počúvaj. Vyšla hore, 5 minút. Prišla dole. Za ten čas, dokým mi prišla dole, jasné, že mi platbu stornovalo, tak som dal opakovať platba kartou. Rozpávam, no tá priložte kartu, bo stornovalo toto. Kartu? Jaj, už viem, no, presne. Počúvaj. Ona len PIN kód zobrala, kartu nechala už hore. No a zase. A ja rozpávam, hej, kartu pani. No ale však to som nechala hore. Ja glúpa, ešte trimala za hlavu. Ale počkaj, mi už tak smiešno prišlo. Ja už som to nemyslíte, pani váš. 15 minút, bratu, 190 stopy som mal. Pardon. Si predstav, normálne, mi nekedy také myšlienky idú hlavou, že vyjdem hore, odnes balík, a že by som normálne vošiel do bytu bez slova a začal si tam krajať slaninu, vieš. A... to je som... tu desku. Normálne by som sa tam najedol, bez slova odišiel, hej, vieš. Normálne z linky by si vybral peňaženku, zaplatil si si ono, jebol vnuka, karta, priložíš, opýtaš pinko, to tá kúka na tebe, že to tebe jebe. A ty 4, 2, 3, 1, ideš head. A niekedy, niekedy... Ľudia, prečo nás nenecháte do bytu vojsť? Ale už si pýtal na koho, že ti sa nebudeš vysrať, lebo že už nevydržíš. Toto nie, kamo. A nie, ja sa fes hambil. Ja som sa fur hambil. Po firme nemám problém, ale... Že v byte... Lebo vieš, čo by som sa najviac bal, že... Piči, že sa... Že fakt normálne, že len otvorím rýd, zavrem a rozjebe systém tam. No. Vieš, toto vieš. No a teraz si zober, hranice nebudú do Chorvátska. Oj. Jak nebudú? To už môžeš preletieť, ne? Hej? No, čo teraz od prvého? Euro ešte, bude? Áno. Euro už budú mať euro? Už nebudeš platiť s kunami. Nie? Tade už nemusíš zbierať po slovensku kuny. Jaké velin. No. Hej. Tak to je super. No. Som zvedavý, koľko bude stať Šumsko voče z Brzlina. Pamäta si to? Nie. Šumsko voče z Brzlina. A ešte čo si to má? Bezalkoholná piča, to je super. To sú... nealkoholické nápoje. Bezalkoholná piča. Toto, tá, co zbychol, co chodzi, to trebiš ho. Bezalkoholná piča je super. Bruno Mars teraz, že vraj si mikrofón douzdáva celý až do hrdla. A že vraj on sa ide premenovať od nového roka na Bruno Pluto, že bude. To za to moto prestupný bude, alebo jaký? Vlastne? Si s ním telefonoval? Bruno Pluto, že chce byť, to je na, vlastne na protest toho, že Pluto vymazali zo zoznamu planet slnečnej sústavy. No. Že by sa na to spomenulo, že no proste... No jak ho potom po anglicky budú volať? Plato. Bruno Plato. Welcome. Jak sa volá jeho najznámejšia pesnička? Šnupcichl, ne? Šnorchel. Áno, priamo v eteri, novinka od Bruno Mars. Šnorchel. Skáde ty toto furt bereš na toto páru? Z pľúc.
By si dokázal zjesť škrečka? Ja som jedol škrečky. A s čím? Z horčicu. Čo si... Ale koľko... A ako na dne väčšinou, keď škrečka otáčaš, kde ho väčšinou to začínaš masiť? To nemusíš, ak do mikrovlnky odáš, tam sa otáča sám. No počúvaj, hej, ide si škrečka zrobiť. No? Máš horčicu pripravenú, vyjebeš mu to cez pišuľaka alebo dávaš cez chrbát? Cez chrbát treba, aby sa poriadne tam dostala tá horčica, to sa dáva ešte pred tým, ako ho dáš do mikrovlnky. To jak sa volá toto jedlo? To je instantný džungar. A jakú horčicu si dávaš k tomu? Krémsku! Aj čípe! Dižonsku jednoznačne. Byl si takedy koko na perimbabu? Tri razy do februára. Koko, teraz sa mi to tá pornoherečka páči. Ktorá? Perimbaba. Ježiško Mária. Ale na perimbabu len zľavačku musíš brúsiť žilu. Ty si koko. Perimbaba. Ti jebe, ja musím zobrať vrtačku, tak musíš. No daj ho pašti zaviť. A príklad daj 1300. Ježiš, jebe, Boha. Keby ona znala, no. A ono vie, podľa mňa. Ale ja si všímam také veci, alebo napríklad, koľko percent ľudí je počas toho, ako s tebou telefonuje. Ja viem aj rozoznať. Ja si to vieš všimnúť. No však to počuješ, ja rozprávam. Ja idem a dole. A ty vieš aj prečítať, že aký je. Ja viem presne, hej, no čo jedia. Keď tak robíš, to čo je? To vtedy je... Urálka. Plnené jablka keksikmi takými. Ale koko! To jaké, jak sa to volá toto jedlo? Apple Watch! Ľubi piči. Ja, že vieš predný regál. Čo ti jebe? A keď už nevieš, že fakt, že už ani nerozumieš, čo ti hovorí, to vtedy stroganov hovedzi. Hovedzie? Hovedzi, stroganov. A keď kurácie rozumie, dá sa rozumieť? Cez kurácie dá sa ešte dorozumieť. Sem hej. Tam dajaké sú tam, hej, veci. Uh-huh. Ale ináč. No, najhoršie, keď... Keď pije kolu. Keď goja sa je, kamaríde, to nerozumieš nič. Lebo to bar žužle, nie goja. To je čereva puš mori. Nie? Marikle si jedol už dakedy? Mariky? Od týka dávam marikľa. Takže, milí moji priatelia, už toho roku sa asi počuť nebudeme, respektíve vy nás budete počuť a chceli by sme vám popriať všetko dobré, pekné sviatky, safalátky a hlavne veľa zdravíčka a byť s rodinkou. A na Silvestra sa nezjevte poriadne, alebo do piči sa zdigajte. Pretože jak na nový rok, tak po starý rok. Tak, a tešíme sa na vás, hej, piatok. Všetci, čo máte stupenky a sobota v Michalovce. Čizma bari, čizma 100. Everybody. Nesmelí hliečia. Poňavky dievčat. Čizma bari, what you say. Čago!